Yeah, alo, alo. Jaký ty šlen, chuj, skoro. Nie, nie. Wow. Kurva. To piče. To je chuj do piči. Neznáš šoferovať. Chúchaj tu, nebudeš za ňu jebať, si ja utorím. A čom, ha? Zajebem jednu, chlapče. Ešte raz na ňu povíš, že Grešek je chuj. A si skončil mi, chlapče. Pojdeš do piči. Hej, otoče. To je, hej. On nezná šoferovať. Mi mu požičal MBčku a mi odjebal na pravi. Jedna naprava 2000 korún. Tým piču bo sa zajebem, tým utorím ja. Je to chuj. Ach, ty zraný na ňu, nebudeš jebať. Nebudeš jebať do Reštaka. Rozumíš? Prestaň, jasné, ešte aj na ňu nás zajebeš. A keď sa kolem po zem, ti hovorím. Rozumieš ma? Teraz, prestaň, jasné. No skonči zle. Buď sa na jeden.